s'anime. Zachránil nás. To je Drahin brat. Bol to jej brat Jelen. Bol to on. Ty tam už nemáš čo robiť. Ďalej nepôjdeš. Povedal kto? Tí 11 starcov? Čo ich volajú nesmrteľní? To hovorím ja. A ty dobre vieš, že cez mňa neprejdeš. Býval som na teba hrdý. Ale dnes si pre mňa iba veľkým sklamaním, Čarad. Nie, to len ty si starý. A nechápeš nové časy. Tak ako nesmrteľný. Vydaj mi tých ľudí. Ha. Veď keď si taký mocný, mladý a my starý, prečo si ich neprivoláš bez toho, aby si tam vošiel? Alebo si bol až takým zlým žiakom, že ani to nedokážeš? Na toto raz doplatíš. A nech ťa nenapadne ísť za Radúzom. Lebo čo? Myslím, že hlúpi nie si. Určite si vieš domyslieť, čo urobí, až sa dozvie, že Ladu ukrývali ľudia z veľkého stola. Tvoji ľudia. Celý život sa mi len staviaš do cesty. Prečo? Prečo? Ale raz sa to skončí, Sokol. Sám sa o to postaram. Na to môžeš zjadieť.